Čaute ľudia, vítam môjho ďalšieho videa a dneska si zahráme Headball 2. Chcel som sa s vami pozrieť naposledy na Friends, Týmy, tu mám nejaký achievement. Čo? No to nespravilo tú animáciu, dobre, to nevadí. A dneska to chcem rýchlo prepozerať všetko, čo tu mám, pretože som vám chcel ukázať, ešte by som si chcela nejaké hry zahrať. Tu mám nejaký spin, aha. Za reklamu, tak to nechcem potom. Nevadí. Potom tu mám ten achievement, ten skúšať nebudem. Tu za reklamy dačo. Aha, to si ja... No podľa mňa si tu môžem otvoriť, zobrať za reklamu nejaký pack. Aha, rare packy 4. Dobre, tak to si určite ešte dneska pozriem jednu reklamu. Tu mám nejaké dve veci. Open. Dobre, common pack. Otvorím si ho, toho už mám. No rare som to dostal, to je celkom fajn. Ale už mám toho 11 krát, u toho common mám 11 krát. Dobre, a ešte jednu vec, asi toto za free, a nie tu. Dobre, neviem aká. Menej teraz nechcem nič a chcel by som sa joinať do nejakého týmu. A svoj si môžem spraviť za 100 diamantov, ja mám iba 27, takže asi nič. Sa do nejakého joinem. Sú tu z nejakých krajín. A najviac tu má 207 a to sme my, Slováci. Tu sa určite vyskúšam joinúť. Dobre, týme. Tu sú nejakí hráči. Dobre. Tu môžem písať. A tu asi môžem hrať môj kubom. Dobre, tu som v týme. A ešte friendly. Neviem, či za kým budem hrať. O, dám toho, čo tam. Vyskúšam, že či ako bude ešte môj friend. To nám nevie, pretože mám málo fanúšikov. Akože v tejto hre. A ak chcete, môžete mi dať určite odber, veľmi mi to pomôže a budem veľmi rád. A ešte sa pozriem, čo tu mám. Aha, to je ten základ. Aha, nie tento. No ten, na toho mám 11, na toho tiež. Na legendári mám iba na jedného toho. Na to mi treba 60, no dobre. Vyskúšam vo skrine toho tu nazbierať. Že vyzerá celkom dobre, je rare. A majú celkom dobré statistiky. Trendy. Aha, a keď sa také vlastne vytnem, no tak môžem hrať o diamanty. Čož, keď ich budem mať veľa, tak toto livnem a spravím si svoj klub. No a ja si myslím, že by som mohol ísť hrať. A týmy. Dobre. Tu nejaké klik, tu máme nejaké, aha, za tie trofeje, dobre. No a sme úplne první, začiatky, kde je nejaký stredka a tu si jen z toho. Takže okej. To je fajn, keď sme prví a ešte si zmením sa toho, od toho mám radšej. Ja idem si zahrať jednu hru, rýchlo. Potom vám ešte niečo ukážem, uvidím ešte, tam niečo je. A tu teraz dole mi ukazuje, že v akom som kube a on není žiadom. Tu ma povedal, že môže ísť do našho. Čo? To je mal komo. A nevyzerá, že to budem dobre hrať. Dobre, teraz sa môžem dobre hrať. Nevadí. Dobre, už ho nevidno. Dobre. Celkom fajn. Ináč je dobre nepoužívať ability vtedy, keď to nepotrebujete. Napríklad teraz, keby som dal čas, pretože vyhrávam a vyzerá, že to aj možno vyhrám. Som to spravil. Jež, dobre. To je jedna. Toto sa mi darí. Pretože tie ability sa vám môžu míňať a potom sa vám budú míňať a potom ich treba
dokupovať za diamanty. Aj, dobre. To nič. Ešte som si všimol na tých, ako keby, neviem, na týchto. Ako keby mantinelov, že je tam napísaný, v akom sme kube. A kto nie je v kube, tak tam má to Sona. Čo to je? Ako má on? Lebo pri mne píše klub, v ktorom som a vyhrávam už 10-2. To je moja najlepšia hra. Som mohol dať veľkú apku, aby mi nerobil. Zmenil taktiku. Čo? Yes, dobre. Yes. Nevogujem. Prvú hru. Takže je to dobre. A som hneď druhý. Tak to bolo ľahké. 11-3. Výborná hra. 4 fanúšikov som za ňu dostal. 30 tepl, neviem čo to je. A 22 diamantov. Za čo? No, mám tu reklamu, super. V každej hre sú reklamy. Okrem Brawl Stars, to som bol guys. V tých som nemá ani jedno reklamu. A ten je vo FIFA Players. Aj tam sa vyskúšam potom pozrieť. Aj tak zostanem v našom klube. Takže vyzerá, že tam budú slabí hráči. Keď tam budú takí. Yes, dobre. Yes, dal si gol. Teda. Ja neviem, či je to chlap alebo dievča. Skoro. Yes. 4-0. Tiež dobrá hra. Dneska sa mi nejak darí. Alebo mám iba slabých hráčov. Dobre. 4-1. Aspoň budem rozohrávať. Teraz som dosť riskoval, pretože tá jej hlava, sú to iba hlavy ako keby, takže tá jej postava alebo hlava, no tak skače vyššie. To máte v tých štatistikách napísané. No a Dajak ma poráža, tu koncu. Keby som nedal veľkú optu, už vtedy by to bol gol, no ale dobré, som to vyskúšal. A po ďalšie neviem ani prečo je taká žltá lopta. Yes, dobre, dala si vlastne. To, čo som spravil. Skáče v kuse, no to budem aj ja v kuse skakať. Škoda. Dobre. Neviem koľko je, ale je... Aha, 7-4. Aha, a tu asi už získavam aj diamanty. Si za to, lebo som v kube. Ďalšia reklama. Nevadí. Dobre, idem naspäť. A... Čo sa stalo? Aha, nový štadium mám, dobre. Maximálne 1600 fanúšikov. A toto je dobre. To som vám v minulom diele hovoril. Tie šipky. Že... Čo si mám vybrať? Akí budú moji fanúšici? No to neviem. Asi Polak. Najbližšie ku nám. Yes. Dobre. A to som vám hovoril naposledy, že niekto použil na mňa takú tú abilitu. Čo je dobré, pretože keď idete s tým začiatkom idete dopredu, tak vám to ide dozadu. A ešte som sa chcel pozrieť naposledy, čo to bolo. Aha, mám, dobre. Mám charakter pack. Osačarím. Dúfam, že tam už nazbieram toho, ktorý je na balíčku. Dobre, toho ne. Poď. Dobre. Obidvoch mi treba, takže dobre. A to je nejaký skill pack, ktorý som ešte neotváral. Eventy.
Asi vtedy bol nejaký event. A toto ešte tiež nemám. Charakter, friends, team. Aha, dobre. No a ešte tu mám toto. A to stojí 15, alebo každý deň. Tak to nechcem. A ešte som si chcel s vami pozrieť jednu reklamu za tento free pack. Potom si, za tento red pack. Potom si otvoríme aj free pack. Aha, nie. To musím 4 krát pozerať, aby som mal ten pack. No dobre, tak to nechcem. A môžeme si ešte zahrať nejakú inú hru. Môžeme napríklad... počkajte, čo som tu... Reklama? Čo? Dobre, nechápem tomu. A môžeme si ešte zahrať nejakú hru z Robloxu. A vyskúšam zapnúť Pet Simulator X. Tu som skúšal plus donate. Tam vám môžu givovať, ako sa to volá, Robuxy, ale mne to nejako nejde. Môžete si to vyskúšať, volá sa to plus donate. A vyskúšam ešte zapnúť, neviem, či to teraz nájdem, alebo napíšem Pet Simulator X. Pet Simulator X. Jedna z najviac hraných hier. Toto. Či ktoré? New Year. Pet Simulator. Asi toto dám. Bye. A dúfam, že mi to zapne. A naposledy, čo sme hrali s kamošom, tak nám to nešlo zapnúť. Aha, tak to je trochu iný, no to super. Za ten mi zapne, ale je to nesprávny. Nepravý. Tento asi nepôjde zapnúť, ne? Dobre, pôjde. A mal by dneska byť update. Takže si ho môžeme aj dneska ukázať. Nie práve teraz, ale ešte vám natočím jedno video z updateu. Ja som Pet Simulator X dlho nehral. Áno. To je strašne veľa vecí, lebo ja som to dlho nehral. A idem sa to... No dobre, ešte mi to načítáva. Super, laguje mi to. Tak. Spawn point. A zistíme, kedy má byť update. A poriadne mi to seká. Za 6 hodín. Takže o 6 hodín vám natočím nový update. A keďže som to dlho nehral, ale pozeral som od Hausa video. Ak ho máte radi, tak mi to napíšte do komentárov. Taktiež. No tak viem, že tu sú nové tie. Nová lokalita. Boli tu aj nejaké questy. Lenže ja som to nerobil. Ináč do Pet Simulator X som nikdy nedal ani jeden Robux. Takže budem niečo tieto cesty. A dneska vám ešte natočím video. Ukážem vám, že... Dobre, to mi dalo dosť. A ukážem vám ten nový update. To som hovoril. A daj mi to moc seká. Ja som to už dlho nehral, ani si nepamätám už, akých mám petov. Aké bilióny. Toto som mal dosť. 24 5, dobre. Ale treba mi až 2 milióny, takže to teraz našetrím asi. Niečo som to prestal nitiť. No, dlho som to nehral, idem si otvoriť nejaké vajíčka. Pretože tam ďaleko sa už asi nedostane. Vyskúšam si otvoriť toto. Dúfam, že tam bude niečo dobré. Prosím. Dobre, basic. Percenta. Počkajte. A 47 a má to 100 biliónov. Celkom fajn. Aha. Tak. Dobre, a ešte... Lacknejšie je tu 30 000 a
Dobre, no ešte idem dať ničiť a otvorím si ešte jedno tamto vajíčko. Budem to farmiť ešte dneska. Nazbieram nejakých petov a potom si ich... Môžeme si spraviť aj stream. Bude na update. Takže môžete dojsť, ak chcete. Bude to o updateu a budem ešte robiť aj nejaké questy, alebo... No, ukážem vám nový update a budem ešte aj v offscreenu zbierať nových petov. No, ten by mohol byť dobrý celkom. 2,3%. Dobre, toto chcem. No a ja idem farmiť a od ďalšieho videa alebo streamu, neviem kedy prídete, spravím aj záznam zo streamu. No tak vám ukážem, čo bolo nové a nazbieram aj nových petov. Čau.